Vieme, ako sa medveď správal, vieme, kde mal nory. Vedeli sme o ňom všetko. Takto sa vyjadril dronista, ktorý sledoval kroky teraz už odstreleného medveďa a apeloval na to, že ho mohli mať už v piatok, no nemali istotu. Dominik Vároš tvrdí, že si urobil svoju robotu na 100% a namiesto toho, aby boli ľudia vďační, vníma od nich kritiku. Začal by som takým svojím motom, že medveď patrí do lesa, nie do mesta. Myslím si, že posledné obdobie tu bol vyzdvihovaný práve ten medveď na úkor ľudí a na úkor bezpečnosti obyvateľov v rurálnych oblastiach. A tu tento nepomer váhový by som sa rád snažil vyrovnať. Čiže dá to do nejakého súladu, do nejakého rovnovážneho stavu, od čoho tu vlastne štátna ochrana prírody je. Situácia v Liptovskom Mikuláši nemá obdobu v histórii Slovenska. A takisto sme k tomu aj pristupovali. Bol prvýkrát použitý manuál pre ochranný odstrel medveďa hnedého, kde sme si odskúšali niektoré postupy, ktoré by sme potom do budúcna budeme vylepšovať. Najviac by som asi vyzdvihol tú súčinnosť jednotlivých orgánov samosprávy, či už samosprávy, či policajného zboru, dobrovoľníkov z radov poľovníckych združení, členov zásahového tímu, ktorí tam vlastne 24/7 hliadkovali a dbali na tú bezpečnosť, aby ten medveď bol identifikovaný, aby teda tí občania sa mohli cítiť bezpečne vo svojich domovoch. Takisto chcem poďakovať pánovi od dronu, ktorý vykonal nad rámec svojich možností nejakú robotu. Takisto aj poľovníckej komore pri súčinnosti. Je mi úprimne ľúto, čo sa tam stalo tým ľuďom. Vravím, ten rovnovážny stav je jedna z mojich úloh, ktoré by som chcel naplniť. Do budúcna chcem ubezpečiť, že štátna ochrana prírody je tu aj pre prírodu, aj pre ľudí. Myslím si, že medveď má dostatočný areál svojho pôsobenia a nemusí sa sťahovať ku nám. To, za akých okolností bol vytlačený, to sú všetko vlastne iba konšpiračné teórie, môžeme ich tak ľudne nazvať. Nikto nemá relevantné dôkazy, čo sa tam udialo. Čiže chcel by som ubezpečiť občanov, obyvateľov vidieckých oblastí, že pracujeme deň, noc na tom, aby sa cítili bezpečne, aby teda ten stav medvedej populácie bol nejako zastabilizovaný a obyvateľia sa mohli voľne pohybovať. Odovzdal by som slovo pani Fabriciusovej z Ministerstva životného prostredia. Ďakujem veľmi pekne, milé dámy, milí páni. Ministerstvo životného prostredia si plne uvedomuje, že populácia medveďa hnedého na Slovensku je viac ako priaznivom stave. Vidíme a vedecky je dokázané, že s narastajúcou populáciou vzrastajú útoky. Presvedčili sme sa v piatok, že medveď, ktorý útočil minulý rok, útočil znovu. V nedeľu sa stal incident, ktorý ovplyvnil životy niektorých občanov Liptovského Mikuláša veľmi negatívnym spôsobom. Ministerstvo životného prostredia v súčinnosti so všetkými zložkami v zmysle manuálu, ktorý vláda schválila koncom februára, vyčlenilo zložky, ktoré sa zamerali na jednoznačný cieľ zabezpečiť bezpečnosť obyvateľov Liptovského Mikuláša, lokalizovať medveďa, ktorý útočil a eliminovať ho. Bez spolupráce by sa nám to nepodarilo. Manuál má zmysel a má zmysel spolupracovať. Chcem sa veľmi pekne poďakovať všetkým záchranným zložkám, poľovníkom, policajtom Slovenskej republiky, mestskej polícii, samosprávam, ale predovšetkým tým ľuďom, ktorí s odušením a zodpovednosťou trávili v Mikuláši množstvo hodín a dní, ktorí vás presvedčia o tom, že nestáli by sme tu dnes s vedomím, že by sme eliminovali jedinca, ktorý v nedeľu naozaj útočil. Že by sme si nemohli dovoliť to, že by o hodinu, o pol dňa, o ďalší deň útočil znovu. Preto tu stojíme pred vami, aby sme vám ukázali postup, ktorý je jedinečný, ktorý využíva moderné technológie. A dnes je deň učiteľov. Prosím, učme sa, že medveď patrí do prírody a život človeka je to najcennejšie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som chcel zdôrazniť hlavne spoluprácu, ktorú momentálne máme vďaka štátnej ochrany prírody, Ministerstvo životného prostredia. Nie je to bežná vec. Ďakujeme veľmi pekne a poľovníci, Slovenská poľovnícka komora dokázala už niekoľkokrát, že sme prospešní pre túto spoločnosť. Zoberte si napríklad príklad riešenia otázky menej závažnej, ale tiež ekonomicky veľmi závažnej afrického moru ošípaných, ale teraz sa jedná o
jedná o mimoriadne skutočnosti a mimoriadne k tomu pristupujeme a pristupujú aj naši kolegovia v regióne. Ja som na nich veľmi hrdý, chcem im poďakovať a chcem zdôrazniť, že sme pripravení naďalej spolupracovať v intenciách zákona a etiky k tomu, aby naozaj občania Slovenskej republiky, žijúci na vidieku, ale aj turisti sa mohli cítiť bezpečne. Nie sme tomu radi, mrzí nás situácia, ale urobíme všetko preto, aby sa situácia vyriešila a vrátila sa do bežného normálu. Ďakujeme veľmi pekne. Prosím, pán Slaščan, už priamo k tomu zásahu, čo prebiehal. Dobrý deň. Od prvej chvíle, kedy sme dostali hlásenie o tom, čo sa v Liptovskom Mikuláši stalo a že bolo zranených 5 ľudí, tak bolo v teréne nasadených 16 hliadok zásahového tímu, ktoré rotovali, ktoré sa striedali 24 hodín denne. My sme si ako zásahový tím vytýčili 3 také hlavné ciele, ktoré sa nám podarilo splniť. Prvý ten cieľ bol zabezpečiť bezpečnosť obyvateľov Liptovského Mikuláša a okolitých obcí, tak, aby sa medveď nevrátil do intravilánov, aby neohrozoval ľudí, aby nedošlo k prieniku aj iných jedincov do tejto postihnutej oblasti. Tento cieľ sa nám splniť podarilo. Druhým cieľom bolo identifikovať a monitorovať medveďa, ktorý v Liptovskom Mikuláši útočil. Použili sme na to 30 fotopascí, termovízie, dróny, priame pozorovania a nočné videnia. Tento cieľ sa nám taktiež podaril. Tretím naším cieľom bolo odsledovať správanie tohto medveďa, čo sa nám tiež podarilo. Zistili sme, že medveď opakovane sa pokúšal vnikať do intravilánu okolitých obcí, kde by mohol spôsobiť ďalšie škody na zdraví alebo majetku. Dámy a páni, toto nebol hon na čarodejnice, žiadne kladivo, ani nikoho päsť. Tento zásah bol odôvodniteľný a potrebný, pretože tento medveď predstavoval skutočné riziko. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem. Ja by som skôr chcel, že pýtajte sa, pretože ja som len prišiel, urobil svoju robotu a odišiel. Takže pýtajte sa, lebo na internete je strašne veľa nepravd a myslím si, že toto tu pred nami je budúcnosť. To nie sú najnovšie drony. To sú drony, ktoré kúpil štát pred rokom. A doteraz nelietali. Sa pýtam prečo. Takže pýtajte sa. Čo konkrétne chcete vedieť? Lebo robotu sme si spravili na 100%. Ešte ak môžem doplniť, vlastne my aj v zmysle manuálu, my v zmysle manuálu môžeme teda prizvať aj iné zložky, ako sú manuály. Hej. To znamená, že vlastne môžeme záchranné zložky, a to som veľmi rada, že sme vlastne prizvali hneď, ako sa stal incident v Mikuláši, aj dronistu, ktorý vlastne funguje cez záchranný systém. A naozaj sa ukázal ten postup. Takže ja by som skôr poprosila, možno ak nie vás, alebo pán Slašťan, že v podstate hneď tú nedeľu prišiel, nalietol, hej, a vlastne od toho momentu vlastne bol ten postup taký, že sa ten dron tam pohyboval, identifikoval. Pán dronista ma povie, že vlastne jedinca identifikoval do hodiny a pol. Lebo samozrejme pracovali sme s tou teóriou, že medveď ušiel niekde hlboko do lesa a neobjavil by sa. Hej. Čiže vlastne naozaj bez tejto techniky by sa nám to nepodarilo. Takže tu vlastne ten postup môžete potom vy následne opísať, že ako sme teda to zabezpečovali. Na prvotnom rozdelení na Mestskej polícii v Liptovskom Mikuláši som dostal informáciu, keďže ja nie som ochranár, som dronista, že hľadá sa medveď. Dali mi vstupné informácie, to znamená, že dali mi videá, povedali, že približne od 80 do 100 kg a tam to pre mňa končilo. Išli sme na miesto a dá sa povedať, že do hodiny a pol sme už toho medveďa mali. Bol na úplne inom mieste, ako sa hovorilo. Správal sa iracionálne už na tom mieste a celý čas sme ho sledovali. Aby ste si nemysleli, že, jak písali niektorí ľudia, že v nedeľu to skončilo. Toho medveďa som mal na kamere spolu 27 hodín. 27 hodín a presne sme zistili, kde žije, kde má noru, kade sa pohybuje. Nalietal som 74 kilometrov. Lietal som s 3 dronmi. Ako prvý v Európe som lietal vo Vichrici 90 minút, aby sme ho nestratili. Jeden dron sa nám utopil. Nárazová zima bola 32 stupňov. Naozaj tie podmienky boli úplne extrémne. Nastavenie tej jedinečnej kamery, keďže ten dron je štandardný, ktorý dokážete kúpiť, ale tá kamera je nepredajná, je to demokus,
Prvýkrát som s ňou robil. Na 2 kilometre v noci sme vedeli, či ten medveď je, či vykonáva potrebu, čo robí, kade chodí. Videl som jeho teplotu, presne, kade prešiel. To znamená, že tá pochybnosť absolútne nie je na mieste. Čítal som takisto, že čo ak ušiel, alebo že určite ušiel, bol inde. Nie. Celkovo sme našli, myslím, že 4 alebo 5 medveďov. Dneska ráno na fotopasciach sa nám objavila tá rodinka. To znamená, že máme radosť, že sa nezlakli. Bol to ten konkrétny medveď. Ak sa pýtate na biometriu, samozrejme, prezradiť vám, akým spôsobom sa to robí, ako keby pán z McDonaldu vám dal recept na burgere. Takže bolo to tak, že porovnávali sme rozlíšenie termovízie, nočného videnia alebo optik s tým, čo som videl v dronoch. Tam sme porovnávali dĺžku noh, od klbu, zobrazenie. Áno, tie zobrazenia sú skoro totožné. To znamená, že tá farebná škála musela byť proste maximálne najbližšia. Najviac som z toho vytlačil 82%. Ako náhle som povedal, že mám 82% zhodu, to bolo v pondelok večer, potom už to riešil zásahový tím. My sme mohli ho mať už aj v nedeľu. Vedeli sme, kde boli od neho 200 metrov, ale nebola istota. Mohli sme ho mať v piatok, boli od neho 170 metrov. Nebola istota. Neboli tam tie zhody. Vieme presne, ako sa správal, kde má noru, kade chodil, vieme úplne všetko. Keď niekto bude hovoriť, že ten medveď tam išiel úplnou náhodou. Počas tej doby, ako som lietal, sme urobili, alebo sme zažili kopec vecí. Napríklad, bol som 40 metrov nad tým medveďom, ten medveď vôbec dron neriešil. Absolútne. Bolo mi to úplne jedno, či tam ten dron je, či tam nie je. Celý čas som bol nad ním zavesený, celý čas sme sledovali, že čo sa deje. Prelietal vrtuľník v nedeľu. Ten medveď absolútne neriešil nejaký vrtuľník a preletel niekoľkokrát nad horou, mám to celé natočené. Absolútne neriešil vrtuľník. Boli tam paraglidisti. Ten medveď sa približoval k tým ľuďom, bol od nich 70 metrov. Chodili tam ľudia na štvorkolkách, na motorkách, ktorých sme potom vyháňali. Ten medveď sa ich nebál. To znamená, že neviem, čo vám k tomu viac povedať. Ja ako dronista hasič som si urobil svoju robotu 100%. A namiesto toho, aby boli ľudia vďační, že sme urobili niečo, čo v Európe nie je, tak vidím hejt, to sa mi nepáči. To je všetko. Viac tomu nemám čo povedať. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne a teraz je prístup pre vaše otázky. Nech sa páči. Je tu mikrofón, možno povolať. Igolovská RTV, ja som sa ešte chcel pána dronistu opýtať, že v podstate na základe čoho, na čo sa používajú tie drony bežné u hasičov a na základe čoho vlastne vyhodnotí to, že išlo od toho konkrétneho jedinca? Na čo sa používajú u hasičov? Ešte na nič, pretože ešte nelietajú. Na čo by mohli... Pred rokom ich kúpili a ešte doteraz nelietajú. Staré. To už sú staré stroje. A aké by mohli mať využitie? Na všetko. Na hraniciach od roku 2022 som chytil 3090 migrantov. Doteraz o tom nikto nevedel. Zachránil som 16 ľudí, 9 mŕtvych som našiel. Našiel som ako prvý na Slovensku psa po 6 dňoch. Na všetko. Vidíme likožruty. Vidíme všetko. Vidíme, kade zlodej uteká. Vidíme úplne všetko. Ešte by som sa chcel opýtať buď pána Slaščana, alebo neviem aj pána riaditeľa a pána Fabriciusovej, že koľko máte v súčasnosti možno takýchto problémových jedincov v meritku, týchto medveďov, na ktorých sa potrebujete zamerať a možno, že sa môže uvažovať o ich eliminácii. Ďakujem. Ďakujem pekne. Konkrétne v tom okolí Liptovského Mikuláša sa jedná do 10 jedincov, ktoré však naďalej sledujeme fotopáscami, zbierame o nich identifikácie. Pretože toto nie je žiadny hurá systém, že zoberieme pušky a vybehneme do lesa a zastrelíme medveďa prvého, ktorého stretneme. Každý medveď, ktorý bude eliminovaný, tak bude identifikovaný. Existuje identifikačný protokol, ktorý bude hovoriť o tom, kde, na akom mieste a v akom čase sa ten medveď objavil, ako reagoval na plašenie a či je miera rizika vysoká alebo nízka. Takže až tie medvede, ktoré budú identifikované ako problémové, tak tie budú odstraňované zásahovým tímom alebo v spolupráci s miestnym poľovným združením. Dali sa Teatrica sa spýtať, myslíte si, že je potrebný ústavný zákon na tieto medvede, tak ako to avizujú politici? Ja by som sa k tejto otázke tu vôbec nevenoval, pretože práve prebiehala tlačová konferencia Ministerstva životného prostredia, ktorá rozoberala tento ústavný zákon. My sme tu kvôli situácii v Liptovskom Mikuláši, kvôli tomu, čo sa tam dialo, aké sú nejaké naše výsledky. V
Chcel by som ešte povedať, že tie informácie, ktoré odzneli tu aj od dronistu, aj od nás, tak my sme neposkytovali v priebehu toho zásahu verejnosti. Pretože dochádzalo tam aj k mareniu našej služby, dochádzalo k rôznym sabotážam, takže sme boli veľmi opatrní, čo sa týka tohto zásahu. Ale môžeme povedať s istotou, že všetci ľudia, ktorí boli pri zásahu, tak sa zhodli na tom, že ten medveď, ktorý bol odstránený, je tým medveďom. Vrátane dronistu, ktoré sme v noci ešte 10-15 minút predtým, ako sme medveďa odstránili, posielali videá, posielali fotografie, s ktorými sme boli na linke a ktorý nám potvrdil tú zhodu, tú vysokú zhodu, ktorú vlastne on na tom drone a ten software vedel vyhodnotiť. Ja som ešte chcela doplniť veľmi dôležitú informáciu, že sme mohli pracovať naozaj veľmi zodpovedne, pretože sme mali dôveru ministra. Že proste nebol žiadny tlak, že bola veľká dôvera tomu, že môžeme robiť zodpovedne, profesionálne. A tým, že vlastne 24 hodín boli služby, ktoré sa striedali po 12 hodinách, ráno už o 6 vlastne preberaním služby bol opísaný popis, čo sa vlastne dialo. A naozaj, tak ako to spomenuli kolegovia, mali sme viackrát toho jedného jedinca, ale tým, že postupne sme si vlastne zhromažďovali všetky informácie, že my sme naozaj potrebovali mať 100% istotu, že vlastne až v tom prípade, keď máme 100% istotu, tak v tom prípade dojde k eliminácii. Takže ja naozaj môžem povedať, že len veľké ďakujem všetkým tým, ktorí strávili dni a noci tak, aby zabezpečili tú ochranu obyvateľov a problémový jedinec je eliminovaný. Ešte som sa opýtala jednu otázku v súvislosti s medveďom. Čo si myslíte, že prečo práve takto skoro sa tie medvede zobudili? Nie som zoológ. Vedeli by si to vysvetliť, že nie je za tým možno zmena tej klímy. V podstate február bol najteplejší za posledné merania, takže nie som zoológ, tak možno pre ľudí vysvetliť, že prečo je to práve v tomto februári, respektíve bolo to aj v septembri. Ďakujem pekne. Samozrejme, že na to vplývajú aj klimatické podmienky, aj tá zmena, oteplenie, globálne oteplovanie. To sú všetko faktory, ktoré na to pôsobia. Medveď nie je pravý zimný spáč, to znamená, že on nemusí hibernovať, nemusí zalahnúť vôbec. Ak je slabá zima, nedostatok snehovej pokrývky a medveď si dokáže nájsť nejakú potravu, tak medveď spať nemusí. Takže aj toto sú faktory, ktoré vplývajú na to, či tie medvede začnú skôr do tých intravilánov prenikať alebo neskôr. Oni začínajú vždy škodami na včelstvách, teda vyhľadávajú úle, včelie rodiny, ktoré vlastne poškodzujú. Potom to pokračuje čerešňami, tými skorými v máji, v júni. Následne sú to hospodárske zvieratá, potom sú to dozrievajúce plody ovocných drevín, na ktoré vlastne medvede chodia do intravilánov. My máme špecifikované nielen tie rizikové oblasti, teda katastrálne územia obcí, ktoré sú najviac postihnuté výskytom alebo návštevami medveďa, ale aj rizikové obdobia. Takže podľa hlásení presne vieme, v ktoré obdobie sa máme ako pripraviť, kedy máme posilniť hliadky, kde sa máme rozmiestniť. Takže toto sú všetko štatistické údaje, ktoré sme využívali a ktoré sme zbierali niekoľko rokov, tak aby sme skutočne dokázali profesionálne fungovať. Ďakujem. Ja by som ešte doplnila, že vlastne my hasíme problém, ktorý sa tu dlhé roky neriešil. Že vlastne my sme ako Ministerstvo životného prostredia dopustilo, že vlastne tá synantropizácia jedincov prebieha proste geneticky, že vlastne medvedica dá tú informáciu mláďatám, že teda človek nepredstavuje hrozbu. Takže z tohto hľadiska vlastne riešime teraz túto situáciu preto, lebo sa dlhodobo neriešila. Takže preto je mi úprimne ľúto, že vôbec k takýmto procesom došlo a mohli, keby sme možno pred 10 rokmi, pred 8 rokmi k tomu vlastne kompetentní pristúpili zodpovedne, tak by sme tu ten problém nemali. Otázku? Ja, možno, že ešte jedna, teda, ale regulácia, dneska otázka regulácie medveďa je na mieste, je aj čím sa budete zaoberať, teraz možno, že pán riaditeľ, alebo pani Fabricius. Určite áno, ale Ministerstvo životného prostredia malo pripravených niekoľko krokov. V podstate tým, že sme videli, že posledné roky zásahový tím zaznamenal vyše 1600 hlásení o výskyte medveďa hnedého. Videli ste aj vy všetci novinári, boli ste vlastne pri tom, keď v tých problémových oblastiach boli tých výskytov viac a viac. Čiže my sme predpokladali, že a chceli sme byť pripravení na také situácie, ako sa stali v nedeľu. Hej, boli by sme všetci radi, keby sa také veci nediali, ale bohužiaľ stali sa, ale z toho procesného hľadiska sme potrebovali mať vlastne tú synergiu medzi tými zložkami, aby sme toto zabezpečili. Ale to sú veci, ktoré by sa stávať nemali. Ale ten manažment medveďa hnedého si
nevyžaduje cieľený manažment tak ako teraz, že v podstate potrebujeme sa zamerať na tie jedince, ktoré si už zvykli a strácajú plachosť a predstavujú, tak ako sme videli teraz, jednoznačne veľké riziko pre zdravie a životy ľudí. A potom až následne, samozrejme tým, že sa pohybujeme v Európskej únie a máme tu samozrejme legislatívu, ktorá je platná pre členský štát, tak ako ste počuli aj pána ministra, vyvíja vlastne iniciatívu aj spolu s inými krajinami, aby sa prekategorizoval medveď z iného stupňa ochrany do flexibilnejšieho, kde by tá regulácia mohla byť. Ale teraz aj vlastne vedci sú nám naklonení v tom zmysle, že v podstate tá stratégia bola naozaj jasná, aby sme sa zamerali na tie problémové jedince. A potom už keď vlastne budeme mať tú populáciu nejakým spôsobom zastabilizovanú, tak potom zabezpečili cieľnú reguláciu tak, ako to robia mnohé iné európske krajiny. To chcem povedať, že nie sme jediní, že naozaj Chorváti to majú vynikajúce, Slovinci majú vynikajúci program starostlivosti, Švédi majú vynikajúci program starostlivosti. Tam naozaj je ten balans medzi záujmami človeka a záujmami prírody úplne v rovnováhe. A to chceme docieliť aj my. Z mojej strany posledná otázka, ak by som mohol ešte, že či sa plánuje nejaké komplexné sčítanie aktuálne medveďa na Slovensku a možno, že aj pri tej príležitosti povedať, že možno koľko máme tých medveďov na Slovensku, na to naše územie, ak sa to dá povedať. No, mne je úprimne ľúto, že bolo vynaložených veľmi veľa finančných prostriedkov na to, aby sme dnes mali ten poznatok. Hej, že v podstate máme za sebou 2 štúdie, ktoré priniesli, povedala by som, výsledky, ale nie reprezentatívne a nemôžeme ich považovať za celoslovenské. Hej, tak by som to povedala, s tým, že v podstate teraz sme požiadali o spoluprácu vedeckej inštitúcie, aby vlastne s celením všetkých informácií, ktoré máme, sme mohli vypracovať komplexnú správu pre Slovensko, hej, pre náš štát, ale samozrejme aj pre Európsku úniu, aby sme si spolu vlastne dali všetky dáta, ktoré sú relevantné, pretože sú aj samozrejme zamerané, alebo z dronov, alebo z sčítania, priameho pozorovania a tak ďalej, však majú mnohé tie územia svoje individuálne metódy na sčítovanie a aby sme následne spravili metódu, ktorá bude systematická, kontinuálna a proste jednoducho permanentná. Hej, aby sme proste videli, že teda čo sa deje s tou populáciou aj na základe tých operačných procesov, ktoré budeme teda do toho vnášať. Takže teraz je dôležité spracovať si tú metodiku, ktorá ale samozrejme nemôže byť nákladná, hej, aby bola proste jednoduchým spôsobom, takže bude v kombinácii genetiky a priameho pozorovania. S tým, že sa plánujú reprezentatívne územia a na základe toho sa budú vlastne odvodzovať údaje pre celé Slovensko. Ja by som ešte mohol doplniť niečo. Máme hlásenia na dennej báze o výskyte medveďov v intravilánoch, v záhradách. Aj do dneska rána bol zasahový tím pri medvedici s mladými, ktorá už systematicky sa chodí krmiť na dobytku farmára. Takže to máme na dennej báze. Ja by som chcel touto cestou poprosiť obyvateľov, máme tu veľkonočné sviatky, aby sa v prírode, určite ich to vyťahne, budeme mať pekné počasie, tak aby sa správali obozretne, aby dávali o sebe vedieť a používali všetky tie metódy, aby sa vyhli teda toho stretu s tým medveďom. Bude určite zvýšený počet ľudí v horách aj na turistických chodníkoch, takže toto vlastne taký môj apel teraz na spoločnosť. Ušetrite tým nám robotu a vám problémy, keď to mám tak povedať. Okrem tej početnosti, na ktorú ste sa pýtali, ja vidím ešte aj veľký problém v zmene sociálneho správania jednotlivých jedincov. Máme tu nejakú 4., 5. generáciu, odkedy tie jedince stratili možnosť socializovať sa. Nemajú už vrodené, že sa človeka treba báť. Momentálne ho majú nejak neutrálne stanoveného. Ja sa obávam toho, aby sme neprišli do doby, kedy ten medveď bude považovať človeka za svoju potravu. Tohto by sme sa chceli vyvarovať. Aj preto v budúcnosti ten regulatívny, momentálne ten ochranný odstrel medveďa môže prispieť aj znovu socializovať túto šelmu na toto. Takže z mojej strany všetko.